Veľmi sa teším, že ste všetci prišli a verím, že sa tu budete cítiť príjemne a že sa možno dozviete veci o našom rodákovi, úspešnom športovcovi Martinovi čo najviac. Dovolte mi teda, aby som medzi nás privítala Martina Vasulíka. Ja som veľmi rád, že tu môžem byť s vami dnes večer a že sa môžeme porozprávať v príjemnej atmosfére a veľmi sa na to teším. Ďakujem. Bavil s trénerom našeho tímu, s Janom Danielom, o tom, že je taký paradox, že robím rôzne také nejaké, akože nie že talk show, ale všade vo svete robíme rôzne interview, televízne prenosy a tieto veci a tam nemám vôbec stres, že vôbec. Neviem, či to je tým spôsobené, že rozprávam v inom jazyku a je tam nejaké to miesto na také ospravedlnenie, keď poviem niečo zlé alebo tak. Ale hovorím, že ja som dneska nejaký úplne napätý, že neviem, či to je, že, či pred rodákmi proste z môjho mesta alebo tak. Alebo že to je v tej slovenčine, v ktorej ozaj nie som zvyknutý rozprávať. A bolo tam asi 300 ľudí, čiže včera obrovská taká party s našimi pretekármi a s klubom a tak. Takže som v podstate pred hodinou a pol prišiel. Našťastie všetko som stihol a cesty boli fajn, tak sa teším, že to všetko klaplo. Ja sa veľmi teším, že si to teda stihol a že si prišiel medzi nás. Apropo, aby som sa vrátila k tvojemu stresu, mám ho aj ja jemný, tak ak sa mi bude triasť hlas, tak ma ospravedlňte. Robilo mi dobre, keď som to asi povedala na hlas, aby zo mňa odpadol. Ale začneme a vráťme sa, Martin, teda k tvojemu jazdeniu, lebo vieme, že ty si teda náš úspešný rodák, plochodrážny pretekár. Povedz nám, aspoň trošku skrátke, čo ťa priviedlo k tomu? Bol si ty ten, ktorý chcel začať, alebo ťa niekto k tomu motivoval? Ako každý chlapec v Žarnovici, ja som strašne mal proste rád ten šport, takže som sa tešil, to bol pre mňa sviatok. A v podstate, ono, keď som mal 9 rokov, tak som otcovi povedal, že či by mi nejako nezaobstaral motorku, či by sme to neskúsili. Tam ono bol nejaký ten pád a tak, ale myslím, že som začal najprv sám a potom sa pridalo ešte zo pár ďalších jazdcov. Myslím, že tak to bolo. A tak sme začali a v podstate robím to až do dnes. Bol si v tom prostredí, jednoducho doma to tak bolo. Vždy si jazdil doľava aj na tom bicykli. No, vždy mi išiel šmík doľava lepšie ako doprava. V podstate doprava do dnes nejako neviem urobiť ten šmík. A keď ješ auto v pohodičke, tak auto je auto lepšie, auto je v pohode, ale na bicykli a na motorke len doľava. Ako doprava by som si netrúfil. A na ten oval si sa postaral, si sadol, začal si jazdiť. Ako si sa cítil, že cítil si hneď ten drive v sebe, ten adrenalín, že áno, toto chcem robiť? Vo svete, napríklad v Škandinávii, alebo v Anglicku, alebo v týchto rozvinutých pochodrážnych krajinách, my sme mali skromnejšie podmienky, čiže my sme mali starú motorku 500, takú, na ktorej možno ešte kedysi jazdil môj otec, taký typ. A čiže my sme si ju tak upravili, aby mi veľkosťovo sedela, lebo 9-ročné dieťa, to je predsa to malé dieťa. A hneď som si sadol vlastne na 500 motorku. A bolo to niečo úžasné, že zrazu ten plyn a šmík a jedno s druhým. Potom prišiel nejaký pád, to som bol trošku potom z toho vystrašený nejaký ten čas, ale hneď som asi pocítil, že je to čo by som chcel robiť. Cítil si to. Určite, hej. No a keď si hovoril o tej motorke, ako dlho trvá taká stavba jednej motorky, respektíve sú tie motorky robené na mieru? Že pre každého jazdca je to na mieru teda? Áno, každý jazdec má v nejakom stupni spravenú na mieru tú motorku, upravený rám alebo proste veci, ktoré ozaj on obľubuje, preferuje v nastavení motorov a tak. Ale vtedy ešte by som sa vrátil k tej mojej prvej motorke, to bola ozaj veľmi stará motorka z nejakých 80-tých rokov alebo proste niečo také. A otec môj celú zimu ju vlastne repasoval a skladal a natieral rám a proste z nepojaznej v podstate motorky alebo z motorky v katastrofálnom stave mi na jar 2009, tak som povedal, pripravil motorku, na ktorej som mohol začať jazdiť. Ale bol to taký veteránik, ale vtedy to bola pre mňa tá najúžasnejšia motorka a bolo to také, že celú zimu to skladal a vkladal to svoju energiu. A potom sa to nejako vyvíjalo, už prišla ďalšia motorka, ďalšia. A teraz už sú, hej, tie motorky na mieru a už je to taká nevyhnutnosť, že... Ale vždy, keď som mal veľký, tak každý rok som stával 5 nových motoriek, čo je to taká nevyhnutnosť, pretože 3 motorky máš tu pre Polsku, dve motorky máš vo Švédsku, potom sú to ešte všade komplet náhradné diely ako keby na jednu motorku, čiže to pokud to vychádza ako keby tak 7 motoriek, cca, proste padne sa, tak treba vymeniť rám alebo niečo také. Takže tých, ako
zložené cez zimu 5 motoriek, ale musíš mať veci cez zima 7 motoriek. A keď teda stojíš na tom štarte, Martin, povedz nám, lebo my ťa sledujeme v televízii, keď teda ide aj tá Grand Prix a všetko, čo sa tebe vtedy premýla hlavou, keď vieš, že chceš a čo máš ty v hlave vtedy? Z mojich skúseností viem, že najdôležitejšie, aspoň v mojom športe, myslím, že v športe celkovo, je, keď stojíš na tom štarte, aby si nemala žiadnu myšlienku. Ja si myslím, že prečítal som veľa rôznych psychologických kníh, pracoval som v mojom živote so 4 veľmi kvalitnými mentálnymi koučami, ktorí sú vlastne veľmi potrební športovcom, ktorí sa chcú dostať na nejakú úroveň. A vždy viem, že vlastne tá podstata tej práce a podstata tej psychológie v športe je taká, aby keď robíš nejakú vec, aby si robil danú vec na 100%, aby si nerozmýšľal o ničom inom a bol tam v ten daný moment. Mm-hmm. A to sa snažím docieliť. Niekedy sa to nedá, lebo viete, keď ste v Poľsku na štadióne, kde 15 000 ľudí, idete finálovú jazdu a váš bodový zisk má rozhodnúť o tom, či váš klub vyhrá alebo prehrá, cítite tých fanúšikov, za vami príde šéf klubu a potlape vás po ramene a povie, vieš, ale musíme vyhrať, vieš. Čiže ono, ťažko sa to ako vtedy, je tu a teraz, lebo tie myšlenky sú kadiaké, ale snažím sa veľmi pracovať na tom, aby ozaj som bol v tom stave absolútne bezmyšlienkovom a to je to, myslím, čo je kľúč do víťazstva. A nejaký špeciálny rituál nemám. Mám proste rád, keď som v tom mojom aute, mám takú dodávku, ktorá je prispôsobená na dlhé cestovanie, čiže mám tam postiel, mám tam proste umývadlo, mikrovlnku, môžem tam zohrieť nejaké jedlo a proste mám tam taký tú svoju komfortnú zónu, kde sa zavriem pred dôležitým pretekom a mám tam ticho. Potom to príde. A potom ľudia, to vypukne. Ale tiež to je taký stav, že vlastne aspoň ja to tak mám, neviem, ako to majú ostatní, že ty ideš na ten pretek, ale si v takom nejakom móde, moc to ako nevnímaš. Samozrejme, vidíš to celé, ale snažíš sa trošku od toho odosobniť a ozaj byť sám pre seba a proste sústrediť sa na ten daný cieľ, ktorý. A mám troch veľmi kvalitných mechanikov, veľmi dobrých kamarátov a proste ľudia, ktorých si môžem 100% spoľahnúť na prípravu motorky. A šoferujú stovky kilometrov každý v podstate víkend, každý týždeň, takže v podstate tiež majú v rukách nejakým spôsobom môj život a musím si navzájom veriť. A čiže sú to moji mechanici, ktorí ma dopravia na pretek, pripravia mi motorky, pripravia mi vôbec všetko. Takže sú to mechanici, fyzio, ladiči a manažerka, ktorá sa dostala. Povedz nám, ja som ťa teraz samozrejme, áno, stalkujem ťa na Instagrame. Aby som teda niečo o tebe vedela. A vieme teda všetci, čo je Instagram, je to sociálna sieť a vieme, že v dnešnej dobe je to také aj takéto sebaprezentovanie, dajme tomu, povedzme si, dôležité. Tak máš aj teda niekoho, kto sa ti stará o túto sociálnu sieť, respektíve neviem si predstaviť, že teda si verejne známa osobnosť a píšu ti asi aj ľudia, či stíhaš sa venovať aj tomu, že opisovať nejakým fanúšikom a tak ďalej. A to nie je tak, že on by vlastne rozhodoval o tom, čo tam je v konečnom dôsledku. Ja som ten človek, ktorý povie, chcem, aby sa tam dala táto fotka, chcem, aby sa odprezentovalo toto a toto. Keď mi prídu nejaké správy, akože prichodí mi veľa správ podobných, takže v podstate to niekedy akože sa nedá na všetko reagovať, ale keď sú za nejaké dôležité výzvy alebo proste niečo, tak sa snažím vždy aspoň odpovedať alebo nejako s tými ľuďmi byť v kontakte. Ale sám by som to asi nezvládal a nevedel to dobre robiť a zaberalo by mi to veľmi veľa energie a času, takže mám človeka vlastne, ktorý sa stará o tieto sociálne veci, lebo to je dôležité, ako to celé sa prezentuje a vždy po nejakom vlastne, vždy po konzultácii so mnou rozhodne sa o tom, že čo tam umiestni a neumiestni. Pretože vlastne sociálne siete sú tiež dobré na to, že tí ľudia, respektíve fanúšikovia majú tiež možnosť vidieť ma nielen na štadióne chvíľbe, ale napríklad ako sa veľa ľudí sa ma pýta, ako trénuješ, vidím, že si chudý, napríklad, že ako robíš, že si chudý, tak niekedy tam dáš nejakú fotku, že á, tak toto je moja večera. Čiže ako, je to zároveň aj Thank you.
Ešte do ďalšieho kola otázok, aby som dala taký malý hint, alebo aby ste sa tešili. Maťo medzi nás aj priniesol svoje krásne šiltovky a nejaké tričko a čiapku a kľúčenky a niečo pre nás doniesol. Tak o to budeme potom žrebovať. Trošku prejdeme tak mimo teda tvoje sezóny. Už si tak jemne naznačil, že trénuješ. Veduješ sa aj nejakému teda inému športu? Okrem tej plochej dráhy, nejak mimo sezónu, máš čas? V podstate nejakože inému športu, mám veľmi rád cyklistiku a v poslednom čase a ozaj som začal tak aktívne bicyklovať na cestnom bicykli, to ma tak začalo baviť, pretože neviem, či to ovplyvnené Petrom Saganom, je taká Saganománia na Slovensku, ale určite možno aj nejakom stupni tým je to ovplyvnené, ale pochopil som, že bicykel je ozaj veľmi dobrý tréning aj pre plochú dráhu a vôbec dáva to takú slobodu a jazda a vôbec príroda, je to pekné. A plus mám, ako som spomínal, svojho trénera na fyzickú prípravu, s ktorým trénujem. A v podstate v zásade po sezóne mám vždy taký mesiac na nejaké to voľno a proste aby som ozaj mohol byť s rodinou a nejaká dovolenka po prípade, ak časovo to vydá. V podstate moja príprava spočíva vo všestrannosti a tak, jedine možno si športovať viac ten bicykel. A bol aj nejaký taký deň, lebo teda makáš stále, aby si teda fungoval, že si povedal, že zase musím ísť makať, alebo je to každý na to, že som motivovaný, ja idem, makám. Je tam niekedy takéto, že musím znova stáť a ísť. Určite, ale ja to potom beriem tak, že vlastne to je súčasť mojej práci, súčasť toho, že vlastne je to časť plochej dráhy a musím byť odpovedne pripravený na sezónu, aby som mohol podávať dobré výkony, takže tá chuť je tá behne. Takže chceš tým povedať, že tá fyzická príprava je tiež neskutočne dôležitá, aby si sa stále držal ten dráh? Určite, samozrejme, pretože tá fyzická príprava raz, že ťa robí dobrým na motorke a vlastne, že nemáš problém vydržať, neviem, 4 kola, 6-7 jazd, alebo neviem, koľko potrebuješ. Ale zvlášť, my máme tie dlhé presuny a cestujeme a letisko a auto a proste málo spíš. A tá fyzická príprava ti tiež dáva ten komfort, že tá regenerácia tvoja je rýchlejšia, ako keby si nič nerobil. Takže v podstate, keď veľa cestujeme, tak aj ja som skôr fit, keď mám ten tréning. Je to úžasné. Zrazu, v podstate, ako sa mi narodil prvý syn, tak v tom momente ten život chytil úplne iný rozmer, úplne iné priority, to sa nedá opísať. A určite rodičia mi dajú za pravdu, že vedia, o čom hovorím. A v podstate hovorím iné priority a všetko, takže ten život je teraz taký zmysluplnejší a vôbec všetko okolo toho. Samozrejme je to veľmi ťažké vychovávať deti, vychovávať dve deti. To určite tiež mi dáte za pravdu, že nie je to ľahké, ale tie deti vám dávajú toľko energie, toľko radosti, že aj keď je to náročné, tak proste to dobré a to super je, to prevyšuje. To sú to živí chalani, hej? Oj, prvý je veľmi živý, druhý je jeho opak, čiže ten je taký ešte kľudnejší, ale začína tiež ako vystrkovať trošku rožky, ale tak. K tomu patrí aj asi skvelé, že človek si radšej povie, že sú živí, majú pohyb, ako keby. Sú zdraví, všetko je v poriadku a to je najdôležitejšie. Za to som, že ma to tiež veľa učí v rámci môjho športu, že mu to dáva tiež veľa do života do športu a je to fajn. A vedel by si si predstaviť, že sedia raz na tej prochodrážnej motorke a idú bez brzd a doľava a machajú a fíčia si? Pravdu povediac, predstaviť si to viem, ale určite by som to asi veľmi nechcel. Máme kopec iných krásnych športov, ktoré môžu robiť. Ej, veľmi rád podporím. Tak to nenápadne. Aj keď napríklad futbal alebo tenis, alebo mnohé tie, čo si vyberú, milé rád. Ja viem, aká dlhá cesta je, kým prejdeš z bodu, že motorka ovláda tebou a nie, a teda vlastne, že dlhá cesta je, keď ty ovládaš motorku a nie motorka teba. A v tom čase ozaj tie pády sú a je to dosť nebezpečné a neviem, či by som chcel pozerať na to, aby
či Marko alebo Max sa tam určite niekde bez prsta. Mohol by si na tej druhej strane a pozerať. Je to také, zatiaľ som skôr naklonený, že nie. A teda, kedy bol, viete mi nám povedať ten rok, alebo kedy bol ten prvý krát, keď ste si teda sadli na tú motorku? Áno, bolo to v roku 1971. V máji som prvýkrát sadol na plochodrážnu motorku a v septembri som išiel prvé závody, čo si za moju kariéru, není krátka, nepamätám nikoho takého. Ale bolo to nebezpečné, pretože tá rýchlosť tam síce bola, odvahu som mal, silu takisto, ale bola to nebezpečná jazda, lebo nebolo to vyjazdené. Takže treba trénovať, aby to bolo aj bezpečné, relatívne. Tak ako teda aj Martin povedal, tréning a trpezlivosť a všetko s tým spojené. A potom jednoducho vy ste teda nejakú dobu jazdili a potom ste sa hneď stali trénerom, alebo ako hneď ste chceli podporovať nejakých ľudí, alebo ako to skreslo celé? No ja som začal tak, že trénera som nemal žiadneho. Vtedy jednoducho tréneri neboli, my sme boli také samorasty. No v 82. som sa rozhodol, že vlastne skončím s aktívnym jazdením a budem sa venovať trénerstvu. No a 80. roky ako také považujem za zlaté roky ploché dráhy v Žarnovici a nielen v Žarnovici vôbec Československu, pretože bolo na všetko. Mali sme prísun nových motoriek, mali sme 16, 17, aj 18 vlastných jazdcov. Čo už je Žarnovica ako taká, čo už je napríklad na pretek jednotlivcov treba 16 jazdcov, tak by sme si aj robili tréningové preteky. A poviem aj, že tie tréningové preteky, alebo no, môže to zostať v tomto názve, boli veľakrát ostrejšie ako nejaký majsterák, pretože jednoducho, keď máte tých chlapcov z jedného tímu a nedaj Bože ešte bratov, ako Forgáčovcov napríklad, tak nie toho, kto by bol horší. Takže to bola rivalita ako hrom. A táto rivalita nám pomohla, že sme sa dostali na 2 roky do Československej extraligy, čo bol teda veľký úspech, pretože sme sa my, totálne amatérsky klub, dostali medzi profesionálov. Tired child.